Pán Nicholson, začneme takou, že správou týždňa, a to je, že Zuzana Čaputová oznámila, že nebude opätovne kandidovať v prezidentských voľbách. Vás to prekvapilo? No to, že to včera oznámila, ma až tak neprekvapilo, pretože ona už predtým, podľa mňa tým svojim statusom, tak jemne naznačila a pripravila Slovensko, alebo teda tú časť, čo sme jej veľmi držali palce, že to nemusí byť to, na čo sme sa spoliehali, že teda naďalej zostane takým tým našim politickým svetlom. Lebo však aj ten 30. september vyzerá tak, že sa skôr bojím, ako by som do toho vkladala nejaké nádeje. Takže to, že včera povedala, že nejde kandidovať, už ma neprekvapilo, lebo som bola na to ako keby predpripravená. A to je celé o tom, že mňa to na jednej strane veľmi mrzí, lebo ja som to už aj hovorila verejne, že ona bola naozaj takou našou ako hrdosťou a pýchou. To si možno doma ľudia ani neuvedomujú častokrát a nevedia to úplne oceniť, že čo ona znamenala a čo predstavovala, ale ja som sa s tým stretávala v tom ako keby medzinárodnom priestore, kde ona bola veľmi považovaná, veľmi vysoko, bola veľmi dobre hodnotená rôznymi európskymi lídrami a z mojej strany to bola vždy taká hrdosť povedať, že áno, som z toho Slovenska, ktoré vedie Zuzana Čaputová. Takže táto časť mňa zosmutnila, musím povedať pravdu. Ale na druhej strane ja je veľmi rozumiem, pretože ako žena, matka, ktorá je v političke a v politike a je dennodenne hejtovaná vlastne a musí tomu čeliť a viete, akože prídete do veku, kedy tomu už nechcete čeliť, kedy proste už ako chcete vnímať len to krásno z toho sveta, hej, a prijímať také tie pozitívne veci, hlavne keď sa naozaj že snažíte. A ja si myslím, že toto tam zohralo takú úlohu, že ona je z toho unavená a možno už chce žiť proste normálnym životom a chce to umožniť aj svojim dcéram. Lebo posledné dni aj novinári niektorí, možno niektorí politici, ale aj verejnosť ako keby adresovali pani Čaputovej také výčitky trošku a začalo sa objavovať aj také slovo, že zrada pomaly. Je to podľa vás, čo vy na to hovoríte? Je to zrada od pani prezidentky? Nie, nemyslím si, že je to zrada. Akokoľvek ma mrzí, že Zuzana Čaputová už nebude prezidentkou. Ako treba sa vcítiť do kože ženy, ktorá má dve dcery, ktoré prakticky spolu s ňou uviazli v nejakej klietke a každý, koho nahnevalo čokoľvek v ten deň, si do nich mohol verejne kopnúť. A jednoducho to je nefér voči tej rodine a je to veľmi ťažké, je to veľmi ťažké. Proste ona má doma dve krehké mladé bytosti, hej, ktoré sú proste teraz na nejakej križovatke životnej a ona im podľa mňa chce vytvárať taký ten support a je to ťažké, pretože ona ich vlastne vystavuje akože tomu verejnému tlaku, čo je nefér. Ale teraz hovorím za ňu, možno, že za tým rozhodnutím je napokon niečo iné, ale viem, že ja sama prechádzam akože, hej, že takýmito štádiami a veľká časť mňa si veľmi často hovorí, že ja to už nechcem. Už to nechcem čítať, už to nechcem počúvať a podobne. A faktom je, že ona za tie 4 roky podľa mňa urobila pre tú krajinu veľmi veľa. Možno, že s odstupom času to ľudia budú vedieť zhodnotiť, možno, že dnes to ešte nevedia zhodnotiť. Ale jedného dňa na to príde, že ona bude podľa mňa aj ako v histórii hodnotená ako najlepšia slovenská prezidentka. Ja ešte k tej Zuzane Čaputovej by som mal jednu, dve otázočky. Myslím, ona sa dosť často dostáva do mušky niektorých politikov, mužov, napríklad Roberta Fica, Igora Matoviča. Myslíte si, že aj toto mohol byť dôvod, že prečo skrátka už nebude kandidovať takéto vlny hejtov? Áno, myslím si, že áno. Ja som nedávno, mi akurát napísali ľudia z východného Slovenska, kde bol Robert Fico na nejakej svojej túr a písali mi, že teda mám varovať prezidentku, že v septembri sa na ňu chystá nejaká veľká kompromitujúca kampaň zo strany Roberta Fica. Akože nič konkrétnejšie tam nebolo. To vám nejakí straníci písali? Nie, neboli to straníci, boli to sympatizanti z takého, že by som bola krajného východu. A hej, ja si myslím, že by sa to proste tieto útoky proti nej stupňovali. Oni boli veľmi tvrdé od začiatku, by som povedala. Ako ja keď si predstavím naozaj ten skandujúci dáv, ktorý povzbudzoval Luboš Bláha. V Nitre, keď áno, tam mali stretnutie Smer. Keď skandovali, že je americká šľapka a proste ešte horšie. To sú hrozné veci, hlavne keď sa to potom rozšíri medzi ľudí.
a tí ľudia sa neštítia toho, aby to zopakovali v tom verejnom priestore na tých sociálnych sieťach, ako to sú veľmi nepríjemné situácie. Luboš Blaha sa bráni, že situácie. On to akože nechcel vyhecovať, že on iné slovo myslel. Každý, kto videl to video, podľa mňa videl aj to, že Luboš Blaha bol veľmi spokojný s tým, čo skandoval ten DAO a veľmi výdatne to podporoval. Mňa osobne vtedy strašne zarazilo, že Monika Beňová, ktorá sa snaží štylizovať na tej pôde Európskeho parlamentu do role nejakej ochrankyne žien a podobne, tam stála za ním a neurobila nič na to, aby utišila ten DAO alebo čokoľvek. Mala som pocit, že si to užíva rovnako ako Luboš Blaha. A to, čo, s čím potom prišla, že ona to nepočula, je proste smiešný a dokonca taký až urážajúci argument, by som povedala. Ešte k prezidentke a prezidentským voľbám. Je nejaký moment alebo situácia volebného obdobia Zuzany Čaputovej, kedy by ste si povedali, že mala inak konať možno? Alebo byť tvrdšia a ráznejšia? Viete čo, bolo tam... Bolo tam zo pár momentov, kedy som to očakávala, akože spätne vám nepoviem úplne, že konkrétne pričom som to tak očakávala najviac, ale faktom je, že ja som nikdy nebola akože v jej topánkach. Ten prezidentský úrad proste má svoje nuancy, kedy ste prezidentom všetkých, dá sa povedať. Hej, ja keď som napríklad bola podpredsednička parlamentu a reprezentovala som opozíciu, ja som presne vedela, že koho reprezentujem a aký typ voličov reprezentujem, ako to sa nedá naozaj povedať, že je to taká tá všeobjímajúca funkcia, aká je funkcia prezidenta, takže a napokon sa aj tak vždy zachovala, možno, že to trvalo dlhšie niekedy a možno, že tam bola istá nerozhodnosť, ale napokon sa aj tak vždy zachovala správne v mojich očiach. Hovorí sa o Ivanovi Korčokovi, teraz stal v takých reálnejších kontúrach, že by on mohol kandidovať. Vy si ho viete predstaviť ako kandidáta na prezidenta? Jednoznačne si myslím, že Ivan Korčok by bol výborný prezident. Dokonca si myslím, že by bol schopný ako keby naplniť tie očakávania, ktoré prišli vo vzťahu k prezidentskému úradu so Zuzanou Čaputovou, ktorá naozaj tú látku podľa mňa posunula veľmi vysoko. Ivan Korčok je jednoznačne tento typ človeka, je to proste rozhľadený diplomat, je veľmi sympatický, vie veľmi dobre hovoriť, stojí na tej správnej strane. A myslím si, že spolu s ním by sa ako keby upokojili aj tie nálady, ktoré dnes na Slovensku sú u tých, ktorí sa možno obávajú, že kde to Slovensko geopoliticky skončí jedného dňa. Ale ja sa obávam toho, že Ivan Korčok to nebude mať také jednoduché, pretože bude pravdepodobne kandidovať pán Kubiš, ktorý je tiež dlhoročný diplomát, kvalitný diplomát. A toto je akože zámer, ktorý tým sledujú strany, ktoré ho podľa mňa budú podporovať ako Smer, Hlas, možno dokonca aj Republika. Smer rodina podľa mňa, to tak akože predikujem. A ja si myslím, že títo dvaja páni, keď sa stretnú v tej kampani, oni sa nebudú mať na čom vymedzovať. Ja si myslím, že tá najväčšia špina sa odohrá pred tými parlamentnými voľbami, kedy sa tie strany proste budú vybíjať, vymedzovať na prízemných veciach, ako na strachu z utečencov a z LGBT a podobne. A na týchto ideologických akože nezmysloch. A ja si myslím, že ten pán Kubiš, keď bude reprezentovať tieto strany, ktoré som spomínala, on sa už nebude vymedzovať. To znamená, to bude zaujímavé sledovať ako keby súboj dvoch pánov, neviem vekovo ako sú, ale proste s podobným backgroundom, tým profesionálnym, ktorý, podľa mňa tá kampaň v tomto môže byť aj celkom taká, na akú nie sme úplne zvyknutí, že až nudná, hej? Lebo to budú proste dvaja skvelí diplomati, ktorí budú stáť proti sebe a podľa mňa rozhodujúci faktor bude iba ten, že ktoré strany budú ktorého z nich podporovať a aký veľký výtlak budú mať tieto strany. To je taká trošku stiffy otázka. Rozmýšľali ste niekedy, že by ste vykandidovali na prezidentku? Ja som túto otázku dostala v 2016. Pamätáte si od Moniky Todovej, keď Janko malo debatu a vtedy so mnou v tom paneli sedela aj Zuzana Čaputová a teraz neviem, že či je Veronika Remišová tam náhodou. Nie. Jurinová tam sedela, dnešná županka. A Monika Todová sa ma vtedy opýtala, lebo ja som skončila ako prvá žena, najkruškovanejšia žena na Slovensku. A vtedy sa ma opýtala, že či si viem predstaviť. A
na takto položenú otázku som vtedy odpovedala, že ako keby bola tá vôľa ma postaviť, tak by som sa tomu neotočila chrbtom. Hej? Že, takže na takto položenú otázku vám poviem, že by som si to vedela predstaviť. Ale s odstupom času musím povedať, že mi to príde smiešne, aj to moje vyjadrenie vtedy, lebo neviem si to predstavať, vám úprimne hovorím, pretože mám pocit, že Zuzana Čaputová, ktorá tam inak vtedy vedľa mňa iba skromne sedela, lebo ona vtedy len vstupovala vlastne s Progresívnym Slovenskom do politiky, možno, že to bol iný rok, možno, že to nebolo úplne, že 2016, možno to bol 2018, alebo koľky. Ale si pamätám, že ona tam len tak skromne sedela a dnes musím povedať, že ona posunula tú látku tak vysoko, že nie, neviem si predstaviť, že by som kedykoľvek kandidovala na prezidentku. To najlepšie ešte len uvidíš. Exkluzívny obsah, ktorý neuvidíš nikde inde. Stan sa členom Premium klubu. Nezmenilo sa nič, odkedy som ja do tej politiky nastúpila. Aj keď ja som, musím povedať, že ja som mala také dni, kedy som si hovorila, že toto je proste také sústo, ktoré nedám. Ale bolo tam zo pár mužov, ktorí napríklad sa ma pýtali, to si pamätám, že koľko mám rokov vlastne. Zvážovali sme to, že koľko peňazí napríklad dokážeme vygenerovať, hej, od rôznych sponzorov.